Vidíme miesta, ktoré sú priestorom pre stretnutie so živým Bohom. Vidíme ľudí, ktorí zažívajú premieňajúci dotyk Ježišovej lásky. Vidíme cirkev, ktorá zmocnene slúži iným. Každý človek túži v živote zažiť autentické prijatie. Bez ohľadu na okolnosti či situáciu, želáme si byť prijatí taký, aký sme. Uprostred každodenného života chceme zažívať premieňajúcu prítomnosť Boha, ktorá má moc meniť ľudské srdcia. Chceme komunikovať nemenné Božie pravdy inšpirujúcou zrozumiteľnosťou, ktorá motivuje k rozhodnutiam, k zmenám a ku krokom vpred. Usilujeme sa o inovatívnu excelentnosť, pretože vieme, že Boh si zaslúži od nás to najlepšie a my chceme reprezentovať Jeho kráľovstvo najlepšie, ako vieme. Milí priatelia, prajem vám dobré ráno a zdravím vás z kinosály, kde bežne popri Pezinku a PS4 sa každú nedeľu stretávame preto, aby sme mali bohoslúžby. Bohoslúžby je čas, keď chválime Boha, uctievame Boha, keď sa učíme nové veci o Bohu, keď získavame novú silu. Dnes ráno sme tu stále sami vzhľadom na obmedzenia koronavírusu. Môj necirkevný priateľ, milujem svojich necirkevných priateľov, ktorým môžem rozprávať o Bohu a s ktorými môžeme mať dobré priateľstvo, sa ma pýta minulý týždeň, že no čo, Pašo, cirkev je prázdna? A odpovedal som mu, cirkev nie je prázdna. Cirkev je len rozptýlená. Cirkev je len v teréne. Cirkev nie je o jednom mieste raz za týždeň. Cirkev je o tom, ako sme rozptýlení, ako sme v tom teréne, ako sme tými dobrými priateľmi, dobrými susedmi, ako sme tými, ktorí pomáhajú, ktorí sú svetlom. Ale samozrejme, cirkev a stretnutie, spoločné stretnutie bohoslúžby majú obrovské miesto v našom živote. Je to jedinečný čas, keď môžeme obohatiť jeden druhého, keď môžeme vzájomne si slúžiť darmi, ktoré nám Pán Boh dal a keď môžeme aj prijímať od Boha posilnenie do tých každodenných dní. Zatiaľ tu ešte nemôžeme byť spolu. Obmedzenia v súvislosti s koronavírusom sú stále také, že musíme dodržovať dvojmetrové rozostupy jeden od druhého. Je doporučené na bohoslužbách, aby sa nespievalo, pretože spev, keby sme tu boli my všetci a spievali spolu a spievali nahlas, čo my robíme veľmi radi na chválu Boha, je práve tým momentom, ktorý by mohol napomôcť tomu, že ten vírus sa rozšíri, ak by ho náhodou niekto mal. Chceme byť zodpovednými. Zodpovednými kresťanmi a zodpovednými občanmi. A preto ešte celkom isto. Dnes, samozrejme, a aj na budúcu nedeľu budeme stále takýmto spôsobom mať bohoslužbu online. A chceme vás pozvať aj dnes ráno, aby sme sa pridali. Veríme v Boha, ktorý nie je obmedzený časom a priestorom. Boh je všade prítomný. Boh nie je obmedzený časom a preto aj dnes ráno poďme si užiť túto bohoslužbu a poďme zažiť Božiu prítomnosť. Tak ako každú nedeľu budeme mať niečo špeciálne pre deti, divadielko od našich vzácnych stupkovcov. Budeme pokračovať v našej téme, v ktorej otvárame list Jakuba. Múdrosť vyjadrenú v Novej zmluve, praktickú múdrosť do každodenného života. Budeme pokračovať v tej sérii, ktorú sme začali, v sérii Pod tlakom. Pred tým všetkým však poďme teraz spolu spievať Bohu, chváliť Boha,
chváliť ho za to, kto on je. Chváliť toho Boha, ktorý je všade prítomný. Je aj s vami vo vašich obývačkách, je tu teraz s nami. Poďme ho uctiť, poďme mu spievať, lebo veríme v Boha, ktorý žije. Priatelia, dobré ráno, vítajte, poďme chváliť nášho Boha. Dnes som novým, čistým, iným. Na
vždy zmenený. Poďte s nami. Kdekoľvek práve ste. Ako ja v zrkadle spomienok dávny. Spomínam veci prvé, a ja mením ďalšie z nich. Chcem dievať im čo deň o skutkoch jeho nových slávnych. Prichádza nový dáž, jeho sláva, nový dým. On je ten dobrý, dávať mi znové sny, starý zapominul, som novým, čistým, iným, navždy zmeneným. Činí všetko nové, nový pohľad, nové sny. Dám už novú nádej, novú vášeň, nové dny. Tvoríš nový príbeh, dávaš rieku na púšti. Všetko dokážeš ty. Tvoje je víťazstvo, tvoja je moc, tvoja je sláva. Začal verný Boh, verný kráľ.
a verný chrám. Ohlásim zo spiev, že ľúbiš mňa, ja ľúbim teba. Ohlásim zo spiev, že si verný a verný a verný chrám. Verný chrám. Verný chrám. Verný chrám. Verný kraj, dokončíš dielo, ktoré si vo mne začal. Oh,
zrkadielko pre vás. Čau. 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 Loki? No? Čo keby sme dnes maminku prekvapili a uvarili jej obed? Uvarili? Akože ty a ja? No áno, ty a ja. No ja viem variť, ja aj pražiticu uvarím, aj čaj. A čo by sme varili? No, rezník a zemiačiky a keďže nevieš variť, skočíš do pivnice po brusnicový kompot. Do pivnice, dobre, a prečo ja práve? Lebo nevieš variť. No, dobre, a pôjdeš tam so mnou? Nepôjdem, musím očistiť zemiaky. No keď očistíš tie zemiaky? Musím obaliť rezne. A keď poobaluješ tie rezne? Musím ich vypražiť. A keď ich povypražuješ? No keď ich vypraží, musím čakať, kým donesieš kompot z pivnice. Tak teda dobre. Vidím, že sa ti tam veľmi nechce, no. No, tak ja teda idem. Idem do pivnice, nebojím sa ničoho, ani opice. Ani dlaždice, a už vôbec nie škúrice. Nebojím sa, nebojím, dvere otvorím. Tak. Čo to bolo? Nejaké zvláštne zvuky. Nevadí, to asi len tie dvere, že? Počuli ste to? Ja padám, ja padám. Amálka, Amálka. Čo sa stalo, čo sa deje? Ja už som tu, áno, už som tu, ale vieš čo, to neuveríš? Čo? V pivnici, tej hrozy, katakombe, bombe, bol tam taký pavúk, bola tam myš a ja som už teda tu. A bez kompotu. Jaj, kompot, hlava moja, áno, bez kompotu. Ale bez kompotu to nebude ono, Luky. Prezen zo zemiakmi musí mať kompot. Musí. To ako keby si jedol pizzu bez syra. Áno, máš pravdu, alebo brinzové halušky bez škvariek. Prezne tak, musíš ho priniesť. Ja všetko zvládnem tak teda. Teraz už naozaj idem. Idem do pivnice, idem. Ja sa už vôbec nebojím, totiž viete. Ha! Čo taká pivnica? To mi predsa nemôže nahnať žiaden strach. Ha! Tam je pavúk. Jaj, no nevadí. To vôbec nič není. Daj, no. A tam bola myš. Ja jej prebehla. A myšky sa bojí. Iba nejaká baba, nie ja. A toto čo je? Veď toto je nejaký podzemný labyrint, alebo nejaké katakomby. Ja tuším, že asi mi treba cikať, tuším sa vrátim. Ja idem domov, bežím. Ty stále nemáš ten kompot? Nemám. Ty si sa zase bál. No. Vieš čo, tak mi teraz napadlo, že ráno som čítala v Biblii takýto verš z 23. žalmu. Aj keby som kráčal tmavým údolím, nebudem sa báť, lebo ty, Pane, si so mnou. So mnou. Môžeš si ten verš opakovať, keď tam pôjdeš. Že by to naozaj pomohlo? Určite. No, tak teda dobre. Vyskúšam to, aj keby som šiel malou pivnicou, nebudem sa báť. Tie dvere. Keby som šiel aj tmavým údolím, nebudem sa báť, lebo ty si so mnou. Čo to tu tak dobre vonia? Prám, tvoj obed. Prekvapenie, zemňaky, rezeň a brusnicový kompot. Fakt? Prekvapenie pre mňa? No. Wow, a to ste robili akože úplne sami? Úplne sami, teda. Wow. A Málka hlavne. A pomohol nám aj
Pán Ježiš. Pán Ježiš? To fakt? Tak o tom mi musíte porozprávať. Ale ja som už hrozne hladná. Najskôr sa najeme, dobre? Dobre. Tak, deti, dúfam, že sa vám naše divadielko páčilo. A keby ste sa niekedy báli, spomeňte si na 23. žalm. Aj keby som kráčal tmavým údolím, nebudem sa báť, lebo ty, Pane, si so mnou. Ahojte! Priatelia, zdravím vás všetkých. Som rád, že ste si nás naladili a je mi cťou, že dnes môžem ku vám prehovoriť a máme dnes nadchýňajúcu tému, ktorá, či mi veríte alebo nie, neskôr to pochopíte, ale týka sa absolútne každého z nás, bez ohľadu na to, či sa považujete za hlboko veriaceho človeka alebo úplného ateistu, alebo vaše vierovýznanie vôbec nie je kresťanstvo, veríte úplne niečomu inému. Dnešná téma sa týka každého z nás, tak zostaňte s nami. Skúste sa najbližších 20 minút sústrediť a verím, že to bude naozaj prínosné pre každého z nás. A dovolte mi pokračovať v sérii kázni, ktorú sme nazvali Pod tlakom. Pod tlakom. A prechádzame v tejto sérii biblickým novozmluvným listom Jakuba. A tento list, pokiaľ ho poznáte, tak je plný takých múdrych rád do každodenného života. A je veľmi poučný a veľmi vzácný. A je to akoby kombinácia biblickej knihy Prísloví a zároveň kombinácia Ježišovej známej kázne na vrchu. A Jakub tam kombinuje rôzne myšlienky z týchto dvoch zdrojov. A Jakub veľmi jasne komunikuje jednu myšlienku náskrz celým svojim listom. A tá je tá, že život je jednoducho plný víziev. Život je plný víziev bez ohľadu na to, kde sa nachádzame a veľmi často žijeme pod tlakom. Pod tlakom okolností, rôznych iných vecí. Jednoducho život je často plný víziev. A dnes pokračujeme a budem čítať teda text z listu Jakuba a budem čítať z prekladu, ktorý sa volá Nádej pre každého. Takže Jakub, 1. kapitola, verše 12 až 18. Píše sa tam nasledovne. Šťastný je človek, ktorý obstojí v skúškach a jeho viera sa nezlomí. Boh ho korunuje vencom víťazstva, ktorým je večný život. Pán ho zasľúbil všetkým, ktorí ho milujú. Ak je niekto vystavený skúške alebo pokušeniu, nech nehovorí, že ho to pokúša Pán. Veď Boh, ktorému sa protiví zlo, nikoho nenavádza na zle. Pokušenie sa rodí z našich vlastných myšlienok a zlých túžob. Zlé myšlienky sú zárodkom hriechu a hriech vedie k rozkladu a k smrti. Nedajte sa oklamať, drahí bratia. Všetko, čo je dobré a dokonalé, pochádza od Boha, od Tvorcu svetla. On síce stvoril striedanie svetla a tmy, ale u ňoho samého niet kolísania medzi dobrom a zlom. Zo svojej dobrej vôle otvára v Ježišovi Kristovi dvere do života a vy ste prví, ktorí ste nimi vošli. Toľko z biblického listu Jakuba. A dnes budeme hovoriť o pokušení. A to je to, čo sa týka každého z nás. Každý z nás zažíva pokušenie v nejakej miere, možno v nejakej inej oblasti. Pokušenie sa týka teba a mňa, každého na tomto svete. Otázka je, ako nad ním víťaziť. Či vôbec a ako. A mojou túžbou je vidieť, ako každý z nás zažívame slobodu od veci, ktoré nás možno zotročujú a ktoré náš život držia možno v mizerii a v takom kolotoči zlyhania. Verím tomu, že v pokušení sa dá zvíťaziť. Takže dovolte kľúčovú otázku dnešnej témy, a chcem ju položiť každému z nás a prosím, skúste si čo najúprimnejšie odpovedať sami pred sebou na túto otázku. Takže otázka znie, čo je tvojim najväčším pokušením? Čo je tvojim najväčším pokušením? Každý z nás máme jednu, možno viac vecí, ktoré
vďaka ktorým sa cítime často pod tlakom pokušenia. Niečo u nás vyslovene tak rezonuje, že je to veľké v našom živote a často nás to pokúša, môže to byť jedna vec, viac. Čo je tá vec? Čo je tá najväčšia vec, najväčšie pokušenie? A ak by náhodou niekto z vás teraz práve si nevedel spomenúť, aj keď pochybujem, dovolte mi možno prejsť zo pár takými najčastejšími pokušeniami, ktorým sme v dnešnej dobe vystavení. Môže to byť veľmi často problém s pornografiou a so žiadostivosťou. Sex. Môže to byť alkohol a podobné veci. Môže to byť prejedanie sa, problém s jedlom, so zdravým stravovaním. Môže to byť, že si pokúšaný tým, že veľmi rád utrácaš peniaze za oblečenie, za zbytočnosti a nevieš si jednoducho pomôcť, ani za nič to nejde. Nevieš odolať. Môže to byť tvoj telefon, tvoj chytrý telefon a možno aplikácie, ktoré v ňom máš, ktoré ti tak neuveriteľne pohlcujú tvoj čas, že jednoducho nedokážeš dať priority tým správnym veciam. Môžu to byť sociálne siete. Môžu to byť počítačové hry. A zoznam je naozaj dlhý. Pre každého z nás je to niečo. Čo je tvojim najväčším pokušením? Čo je to vlastne pokušenie? Možno dobrá otázka a skúsim dať takúto odpoveď. Pokušenie je čokoľvek, čo tebe a mne sľubuje nejaký druh uspokojenia, ale za cenu poslušnosti voči Bohu, či nejakého múdreho rozhodnutia. Niečo, čo vymeníš, nejaké uspokojenie vymieňaš za svoju poslušnosť alebo múdre rozhodnutie. A pokúšaní môžeme byť z rôznych dôvodov. A veľmi prirodzene a sme pokúšaní k veciam, ktoré sú hriechom, o ktorých čítame v písme, v Biblii, že a vieme jednoznačne povedať, že to je hriech. A častokrát sme pokúšaní tým, že tento hriech nás vábi. Ale nemusí to byť nevyhnutne vždy hriech, ku ktorému sme pokúšaní. A teda sú to buď veci, ktoré sú jednoznačne hriechom, ale častokrát prichádza pokušenie napríklad aj kvôli našim vlastným rozhodnutiam. Jednoducho rozhodla si sa, že táto oblasť tvojho života jednoducho potrebuje zmenu a rozhodol si sa vzdať niečoho. A hneď v tom okamihu, ako prišlo rozhodnutie, väčšina z nás zažíva pokušenie. A už máš chuť na tú vec, už to prichádza, už je tam tá túžba, už je tam myšlienka. Už sa to spúšťa. Je to ako keby spúšťať. A už prvé zmienky, prvé stránky Biblie ukazujú, ako pokušenie prichádza, keď prichádza diabol vo forme hada a pokúša Adama a Evu. A pokúša ich práve tou jedinou vecou, ktorá bola zakázaná, a to je jesť zo stromu poznania dobrého a zlého. To bol jediný zákaz, jediná reštrikcia, ktorú Boh dal, ktorú povedal Adamovi a Eve. Z tohto stromu nebudete jesť. A to bol jediný zdroj pokušenia, ktorý mohli zažiť a neprechádza veľa času, aj to zažívajú a zlyhávajú v tomto pokušení a prichádza hriech. Takže častokrát sú to veci, ktorých sa rozhodneme zdať a nemusia byť nevyhnutne zlé. Môžeš si povedať, že najbližší mesiac nebudem piť alkohol. Skvelé rozhodnutie, možno to potrebuješ. Alkohol sám o sebe nie je hriechom. Samozrejme záleží, aké množstvo, ale ako náhle sa rozhodneš si vystaviť tento limit, hneď prichádza chuť, prichádzajú myšlienky a prichádza predstavivosť a začína a prichádza pokušenie. A môžu to byť rôzne veci. A dovolte mi povedať 4 veci, ktoré práve v súvislosti s pokušením potrebuješ ty a ja vedieť. Potrebujeme ich vedieť, potrebujeme si byť vedomí, hovoriac o pokušení. Takže prvá vec, byť pokúšaný, byť vystavený pokušeniu nie je hriech. Byť vystavený pokušeniu nie je hriech. Sám Ježiš Kristus je napísané v liste Židom, že bol pokúšaný rovnako ako ty a ja. Je písané doslova, že prešiel podobne, bol pokúšaný ako my, avšak bez hriechu. Kristus bol pokúšaný, ale nezhrešil.
Necíť sa, prosím, vinný z toho, že prišlo na teba pokušenie. To ešte nie je zlé, to je práve bod, v ktorom sa máš začať rozhodovať. Takže samotné pokušenie ešte nie je hriechom. To je prvá dôležitá vec. Druhá vec, nikto nie je imúnny voči pokušeniu. Nemáš imunitu, aj keby si žil na opustenom ostrove sám, isto budeš zažívať pokušenie. Nikdy zároveň neprídeš do momentu, kedy pokušenia už nebudú prichádzať. Kým budeš živý, budú tu pokušenia. A to pekne sedí s tým názvom série Pod tlakom. To je istý tlak, s ktorým potrebuješ v živote rátať. To je jedna z mála istôt, ktorú máš. Kým žiješ, budú pokušenia. Takže musíš sa naučiť, ako s nimi jednať a ako im čeliť. Navyše, v tomto druhom bode chcem povedať, že nikto by si nemal mysleť, že už je dosť silný na to, aby pokušeniam ľahko odolal. V 1. Korinským 10.12 sa píše: dávajte pozor, najbližšie k pádu je ten, kto si je priveľmi istý sám sebou. Krásny text, krásna múdrosť. Najbližšie k pádu je ten, kto si je priveľmi istý sám sebou. Takže nikto z nás nie je imunný voči pokušeniu. Tretí bod, veľmi dôležitý, ktorý priamo nadväzuje na text, ktorý sme čítali na začiatku. Boh nikdy nie je zdrojom pokušenia. Boh nie je pokušiteľ, nie je zdrojom pokušenia. Prečítam znova ten text. Ak je niekto vystavený skúške, nech nehovorí, že ho to pokúša Pán. Veď Boh, ktorému sa protiví zlo, nikoho nenavádza na zlé. Pokušenie sa rodí z našich vlastných myšlienok a zlých túžob. Takže Boh nie je zdrojom pokušenia. Áno, Boh nás vyzýva často v živote, vychováva nás, ale Boh nepokúša. On však je majster v tom, ako použiť okolnosti, použiť pokušenia, ktoré prichádzajú do nášho života s jasným cieľom, a to, aby sme mohli zosilnieť, aby náš charakter mohol byť zbudovaný, aby sme sa stali odolnejšími, aby nás vychovával a aby sme tak mohli žiť život, ktorý je šťastnejší a možno nakoniec mohli byť ním viac použiteľný. Takže Boh nepokúša, ale vie si použiť pokušenia a je v tom majster a robí to veľmi dobre. Takže tretí bod, Boh nie je zdrojom pokušenia. A štvrtý, veľmi dôležitý, a prosím, venuj teraz tomuto bodu pozornosť. Nech si v akomkoľvek bode svojho života, či už si v konštantnom kolotoči zlyhávania a snažíš sa odolať v pokušení a zlyháš, nejde ti to. Chcem ti povedať, že vždy existuje cesta von z pokušenia. Vždy existuje cesta, ako zvíťaziť v pokušení. Prečítam text z 1. Korinským 10, ktorého časť som už čítal, a sú to verše 12 a 13. Teda tak ten, kto si myslí, že stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol. Skúška, ktorá na vás doľahla, je len ľudská. Boh je však verný. Boh je však verný, to je dôležité. On nedopustí, aby ste boli skúšaní nad svoje sily, ale so skúškou dá aj východisko, aby ste ju vládali zniesť. Toto je krásny text, ktorý hovorí o tom, čo je Božie srdce, čo je Božia túžba a aký on je. A chcem povedať, že život s Kristom, ak sa rozhodneš žiť, ísť cestou viery v Ježiša Krista, tak to neznamená koniec pokušení. Ak si to možno myslela, nie je to tak, stále žiješ v reálnom svete a stále pokušenia prichádzajú. Život s Kristom znamená vyhlásenie vojny pokušeniam, ktorým denne čelíš. A prichádzaš úplne do nového bodu života, kde zrazu pevne verím, že môžeš nachádzať silu víťaziť v pokušení. Dobrá správa je to, že nie si odkázaná na boj o samote. Nie sme v tom sami, nie si v tom sám, nie si v tom sama. Každé pokušenie, ktorému čelíš, je pozvaním stať sa závislým viac na Kristovi a na jeho pomoci. Takže záverom, ako zvíťaziť v pokušení?
Dá sa to vôbec? Je to reálne? Pevne verím, že áno. Ako teda zvíťaziť? A nielen v kresťanskom svete, ale obzvlášť v kresťanskom svete existujú také dva extrémy, hovoriac o tom, ako zvíťaziť v pokušení. A to je, že buď sa spoliehame len na Boha a spoliehame sa na to, že odmodlíme pokušenie a že v tom proste nejako zázračne nás Boh preniesie normálne, že na rukách a úplne víťazstvo zažijeme. Alebo sa spoliehame zase len na svoje schopnosti a ja to dám. Som dosť silný. A verím tomu, že cesta je niekde v strede, niekde v rovnováhe. Že Boh chce spolupracovať s nami v tom, ako čelíme pokúšaniu, ako nad nimi víťazíme. Takže tri také krátke praktické veci v tom, ako zvíťaziť nad pokúšaním. Takže prvá vec, veľmi dôležitá, a to je to, že uznaj, že potrebuješ pomoc a volaj na Boha. Každý z nás si potrebujeme práve priznať, a to je tá prvá časť, že potrebujeme Boha. Že nie sme sami zo seba len tak schopní odolať, vyhrať. A zároveň sa potrebujeme vedieť pokoriť. A je dôležité vedieť si to uznať. A také myšlienky, ako ja to zvládnem sám, hej, taký hrdinský postoj, a ukazuje sa, že to nefunguje a potrebujeme ich opustiť a potrebujeme sa pokoriť. V Biblii sa píše, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Milosť, ktorú všetci potrebujeme. Práve v pokušení sa to ukazuje, ako veľmi potrebujeme Boha, ako veľmi potrebujeme impuls zhora. Impuls, ktorý nám dá silu povedať nie, alebo silu sa otočiť, silu sa obrátiť iným smerom a vytrvať v pokušení. Každý z nás potrebujeme Božiu pomoc. A ako sme už čítali skôr, Boh je verný a dáva východisko z pokušenia. Takže on je zdrojom sily. Ako prvú vec nás chcem pozvať k tomu, že vždy, keď príde myšlienka, vždy, keď zaregistruješ, že prichádza pokušenie, volaj na Boha, volaj o pomoc. S tým nič nemôžeš pokaziť a je to nevyhnutná súčasť toho, ako zvíťaziť v pokušení. Takže modli sa, volaj na Boha. Číslo 1. Číslo 2, nazval som to veľmi jednoduchým slovom, že utekaj. Utekaj. Hneď potom, ako voláš na Boha, utekaj. A obrazne povedané. A dovolte mi to vysvetliť. A jedným z najlepších spôsobov, ako vzdorovať pokušeniu, je čo najrýchlejšie eliminovať jeho zdroj. Čo najrýchlejšie zmeniť okolnosti, zmeniť možno miesto, zmeniť ten zdroj, z ktorého prichádza pokušenie. A dovolte mi to vysvetliť a zároveň vás pozývam k tomu, aby, ako teraz hovorím, aby ste možno myslíte na to svoje najväčšie pokušenie, jedno, dve. Myslíte na to, ako o tom hovorím a nech prichádzajú s tým zároveň myšlienky, ktoré vás budú viesť v tom, že akým spôsobom to možno vy práve môžete eliminovať. A jedným z kameňov úrazu je to, že až príliš často očakávame, že to zvládneme, že to obstojíme. Hej? Že párkrát sa nám podarí zvíťaziť, povedať nie a už náberáme takú sebaistotu a poviem, však to zvládnem a bum. A sme tam, kde sme boli a znova zlyhame. Až príliš často sme si istí svojou schopnosťou povedať nie, obstať. A v tomto mi je príkladom jeden biblický príbeh a príbeh o Jozefovi, ktorý v Egypte obstal v pokušení, keď ho zámerne zvádzala žena jeho nadriadeného. A bolo to silné pokušenie a ona to robila deň za dňom. Ako čítame ten príbeh, tak vidíme, že deň za dňom ho zvádzala a nedala si pokoj. A Jozef vzdoroval. Až raz to prišlo do takého momentu, že ho doslova že zdrápila za plášť. Je to tak parafrázujem, ale tak je to napísané, že ho chytila za plášť a naliehala na ňo so slovami: poď so mnou do postele. A Jozef bol muž charakteru a muž, ktorý nechcel zhrešiť proti svojmu Bohu. Tak viete, čo spravil Jozef? Toto je pointa tohto bodu číslo 2. Jozef tam nezostal stáť a začal s ňou argumentovať. Vieš čo, nechajme to tak. Hej. Nie, Jozef spravil to, že strhol ten plášť, nechal ho tam a utekal preč. Utekal preč, aby obstal, aby
aby nedovolil to, že by prišiel hriech, pretože si bol isto vedomý svojej slabosti. Že to nie je len tak. A tento príbeh je mi takým vodítkom a takým príkladom. A utekaj. Buď praktický. Eliminuj zdroj pokušenia. Ako na to? Možno si polož dôležitú otázku. Otázka znie takto. Kedy najčastejšie podľahneš pokušeniu? Možno na akom mieste? V akom čase? Kedy to je? A isto každý z nás to vieme zhodnotiť a vieme to povedať. Možno je to, keď si sám doma. Možno je to, keď si s istou skupinou, veľmi špecifickou skupinou ľudí, ktorá ťa vždy strhne a vždy to skončí zle. Možno je to, keď nemáš dostatok programu a nudíš sa a uchyluješ sa k istým veciam, k istým hriechom a pokušenia prichádzajú. Možno je to, keď si unavený. A tak ďalej. Kedy je to, keď si najzraniteľnejší? Kedy najčastejšie podľahneš pokušeniu? Zmeň prostredie, ak to treba. Buď prakticky. Uteč. Vymaž si z telefónu to, cez čo prichádza pokušenie. Buď prakticky, buď rozhodný, rozvážny a odvážny. Možno použi software, ktorý ti zablokuje prístup k istým web stránkam, ak s tým máš problém. Nastav si tam náhodné heslo, zavri oči, naťukaj to do klávesnice, daj enter, nech to nevieš zopakovať. Zablokuj si, eliminuj zdroj pokušenia. Urob všetko, čo treba, aby si zdroj eliminoval. Takže to je druhý bod, utekaj. Prvý, modli sa, uznaj, že potrebuješ Boha, volaj o pomoc. Druhý bod, utekaj. A tretí, veľmi prakticky, a tým končíme. Najdi si niekoho, komu sa budeš zodpovedať. Najdi si parťaka, najdi si priateľa rovnakého pohlavia, úplne ideálne, lebo tam by mohlo vzniknúť znova nová miera pokušenia, automaticky, ak je to iné pohlavie. Čistá múdrosť. Najdi si parťaka, s ktorým urobíš možno nejakú v úvodzovkách zmluvu. A stretávajte sa pravidelne, hovorte si, daj tomu človeku právo spýtať sa tie ťažké otázky. A veľmi to pomáha. Práve v momente pokušenia častokrát spomeneš na to, že jejda, však zajtra mi má zavolať tento človek alebo stretnem sa s ním a budem mu musieť povedať, že som zlyhal, tak radšej to nespravím. Je to jedna z praktických vecí, ktorá môže tebe a mne pomôcť práve v tých najhorších prípadoch. A buď niekomu zúčtovateľný. Takže tri jednoduché body, ktoré verím, že môžu tebe a mne pomôcť. A teraz ako ideme k záveru, ťa chcem poprosiť, aby si nasledovné 2 minúty venoval tomu, že sa budeš krátko modliť a rozmýšľaj nad tým, aké rozhodnutie urobíš aj v tej oblasti, ako možno môžeš eliminovať zdroj svojho pokušenia. Čo sú tie miesta, tie časy, tie oblasti, v ktorých najčastejšie zlyhávaš a ako, čo môžeš urobiť preto, aby si eliminoval maximálne tie zdroje alebo ten čas, ten priestor, čokoľvek, cez čo prichádza pokušenie. A možno rozmýšľaj nad tým teraz, koho môžeš osloviť, aby bol tvoj partner v zúčtovateľnosti. Kto by sa mohol stať tvojim parťakom? Takže máme 2 minúty, prosím, využij ich naplno. Poďme sa modliť, volaj na Boha, On ťa počúva práve teraz a rozmýšľaj nad týmito vecami. 2 minúty.
Dovolte mi, aby som sa na záver za nás pomodlil. Otče nebeský, ďakujem ti, že počuješ naše slova, počuješ, keď k tebe voláme, že nie si Boh, ktorý je vzdialený, ktorý by nepočul. Ďakujem ti, že v tebe máme nádej na pomoc v pravý čas. Ďakujem ti, že aj každému z nás, ako budeme možno najbližšie dni a skúšať víťaziť v tých pokušeniach, ktoré budú prichádzať, že budeme zažívať naozaj nadprirodzenú pomoc. Ďakujem ti, že v tebe máme nádej, že ako sme mohli čítať, vieme, že si verný Boh, že nie si zdrojom pokušenia. Ďakujem ti, že na teba sa môžeme vždy obrátiť. A ja žehnám naozaj víťazstvo každému, kto toto počúva, aby sme mohli zažívať naozaj v našich životoch prielom, aby tie oblasti, v ktorých konštantne zlyhávame, aby sme v tom mohli začať vidieť víťazstvo krok za krokom. Ďakujem ti za svedectva o tvojej moci a svedectva o víťazstvách. Ďakujeme ti, že ťa máme a že v tom nie sme sami. Amen. Vďaka. Nech vás Boh žehná. Thank you.
Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste nás viedli do chvál a uctievania, čo sú piesne radosti a vďaky Bohu. Tomi, ďakujeme ti veľmi pekne za to úprimné, vyzývajúce a zároveň pozývajúce slovo. Slovo o pokušení a o tom, ako víťaziť nad pokušením. Viete, v súvislosti s bohoslúžbou nie je dôležité len to, čo zažijeme. Takto, keď sme spolu virtuálne, spolu online, počujeme Božie slovo, spievame Bohu a modlíme sa. Ale tak veľmi dôležité je to, čo sa odohrá potom. Aj preto by som chcel dať do vašej pozornosti našu web stránku, kde máme časť, ktorá sa volá Ďalšie kroky. Ak ste možno počuli toto slovo a boli dotknutí a chcete interreagovať, chcete sa nám ozvať, chcete, aby sme ďalej mohli zostať v kontakte, prosím, otvorte si túto časť, napíšte nám. Je to zároveň čas, kde sa môžete prihlásiť do nášho newslettera a dostávať pravidelné informácie o tom, ako sa spolu snažíme žiť tento náš život viery. Nech vás Pán Boh veľmi požehná. A predtým, ako sa rozlúčime dnes ráno, dovolte mi povedať v podstate dve veci. To prvé je poďakovanie. Chceme vám poďakovať, že naozaj túto cestu môžeme kráčať spolu, aj keď sa nemôžeme vidieť spolu. Chceme vám poďakovať za vaše verné dávanie. Tento týždeň som mal príležitosť byť s našimi priateľmi v Sabinove, ktorým sme prispeli aj vďaka vašim darom 1000 eur a rozprávali nám o tom, čo všetko sa udialo, ako mohli aj za tieto peniaze a za ďalšie dary, ktoré dostali, nakúpiť potravinovú pomoc a nosiť ju do tých uzavretých dedín. Obzvlášť veľa slúžili v Žehre, vďaka Bohu, že aj tam sa to už uvoľnilo, ale váš príspevok, váš dar toto umožnil. Samozrejme, chceme vám poďakovať, že dávate na potreby našej spoločnej služby aj dnes. Tak môžete urobiť. Nech sa vám páči, pozrite si tento QR kód, môžete prispieť priamo takto, alebo akékoľvek ostatné informácie v súvislosti s možnosťou dať pre Božie kráľovstvo nájdete na našom webe. Vďaka za vaše dávanie. Tá druhá vec, ktorú by sme vám chceli povedať, je oznam, tak ako som už na začiatku hovoril, najbližšiu nedeľu ešte sa nebudeme vzhľadom na reštrikcie môcť stretnúť tu v kinosále spolu. Najbližšiu nedeľu ešte budeme online a potom by sme už boli veľmi radi, keby sa to v júni podarilo. Prosím, sledujte nás. Hneď ako to bude možné, vám dáme o tom vedieť a verím, že sa budeme môcť stretnúť. Dovtedy o týždeň vidíme sa takto na našich bohoslužbách online. A takisto vám chceme dať do pozornosti, že počas týždňa, ak ste mladí, môžete sledovať Exit, môžete sa pridať k Wildlife stretnutiu teenagerov, stretnutiu ešte mladších teenagerov, upgradeu, alebo môžete študovať spolu s ostatnými ženami biblické štúdium tiež online formou Zoomu.
Priatelia, to je už dnes ráno z našej strany všetko. Prajeme vám požehnaný, skvelý týždeň. Vďaka, že sme mohli byť aj takto spolu.